Dneska idem robiť zase vlog. Neočakávanie, vôbec ich nemám 5 na mojom kanáli. Minulý vlog bol taký recovering, chápeš? Dneska mám taký plán, že vstal som, hej, chcel som stať o 8, je, nemám hodinky, je 8 asi 40. Dneska idem kamarátke na oslavu, na bowling, ako keby oslava, chápeš, ideme na bowling. Pôjdem jej kúpiť darček, takže pôjdete so mnou, potom budem variť ňoky. Chcel som ich variť s kuracím mesom, ale nemám kuracím meso, ale o tom potom. Teraz idem urobiť moju novú rannú rutinu a moja nová ranná rutina sa skladá z toho, že vstanem skôr. Idem si umyť zuby, potom pôjdem cvičiť, umyť si moju skincare, osprchujem sa, alebo keď si urobím, no nie skincare, ale chápem, že SPF-ko a tak, ale keď si urobím SPF-ko a to skôr, ako idem cvičiť, tak to nie je, že zmie, ale je to zbytočné, lebo sa spotíš a je to také hnusné nesty, chápeme sa. Tak mám bordel z prišiel HM-ka balíček, ktorý chcem ešte vrátiť. Tu budem asi cvičiť. Prosím pekne, stoja na oblečenie, ktorý spadol a už sa mi ho nechce zodvíhovať, lebo proste vidíte to. Komu by sa to chcel? Chceme oblečenie a celkom akože poriadok, podľa mňa. Mne teraz došlo, že dneska chcem ešte kostým prať, aspoň jeden. A idem cvičiť. To ako cvičím vám ukazovať nebudem, lebo... Prečo niekto zvoní? Tam niekto je. Ja sa bojím. Why is somebody calling on the phone check? Prečo tam stojí nejaký chujo oranžovom? Ok, ja som totálne posl***y, lebo ja som volal akože, kto to je, akože môjmu detkovi. A on mi povedal, že mu mám otvoriť, buď elektrikár, alebo vodu, ale ja mu nejdem otvárať, má smolu, mal prísť, keď tu budem. Chápeme sa, ja mu nebudem proste otvárať, prečo by som mu mal otvoriť? Ktorý normálny človek trikrát vyzváňa na zvonček? Tak asi keď dvakrát možno zazvoníš, tak... Asi nie som doma, nie? Ok, anyways, idem cvičiť a to vám nejdem ukázať, lebo vyzerám ako umierajúci chrobák. Môj zlatý, som dance workout, idem do vane. Jasné, že či akože vám môžem ukázať viac ako takto, lebo akože jasné, že nie spodok, ale akože iba po pás, neviem, že či to môžem, že či mi nedám nejaký banál, alebo čo tak radšej, to nebudem robiť. Ale idem do vane, hej. I'm literally gonna make a breakfast. Už som umytý a idem si urobiť breakfast. Full breakfast, I'm gonna eat. Tvarok odtučnený s proteínovým mliekom v tom a čriedky a ešte tu mám tieto mixy. Tu mám takéto, inakšie mám troje týchto mixy. To mám mačové, malinové, teda nie malinové, ale ovocné. Tunak bol banana, také favorite sú všetky. A toto nie je sponzor, ale milujem to. Ideme si čo makenúť. Vyzerá to takto, takže mám tam zmiešané to jogurtové proteínové mlieko s tvarohom, čučoriedkami, s proteínovým arašidovým maslom a s tými mixit. A popri tom, ako budem jesť, si idem urobiť to-do list na môj deň, lebo ja som strašne chaotický, takže si idem urobiť to-do list, že čo budem dneska robiť, lebo potrebujem to-do list. No je úplne, že let me in, please. Let me in. Idem si oprať kostým, lebo potrebujem ho oprať. Idem použiť tento prášok na pranie. A ako som bral kostým, máte na mojom TikToku. Volám sa tam, že tropopm2, tak mi tam môžete zdať follow. Idem ho oprať. Idem oprať tento červený kostým. Asi vám ten proces neukážem, lebo ja keď prejem kostým, ja sa celý vyzlečiem, aby som nebol mokrý. Jednoducho urobím to. Jednoducho si dám prášok do tohto vanlíka, rozmixujem to, potom tam nalejem vodu takú vlažnú a potom to tam iba vyperiem a potom to čistou vodou a na konci dám iba trošičku a vyvážu, aby to malo voniu a proste takto sa to nezničí a je to úplne v pohode. Mám to vypraté, vyzerá to takto a idem to dať na tento sušiak. To dole dám uteráky a tam sa to zavesí.
Tak to som to dal, tu na dole je to tielko a tu na dole máš uteráky. To je z tohto prania všetko a som rád, že sa to konečne opral, lebo toto tak nerad robím, proste to je tak strašná robota. Dneska by som najradšej celý deň iba ležal v posteli, ak nič nerobil a mal z toho dobrý pocit. Ale budem si teraz upratať hore posteľ, lebo ráno sa mi nechcelo, povedal som, že to robím potom. Už je potom, takže musím si upratať tú posteľ aspoň. A potom pôjdem krokovať a potom si konečne spravím jedlo, lebo nechcem si najskôr robiť jedlo, lebo potom sa mi nebude chcieť ísť krokovať. Teraz pôjdem krokovať, potom si robím jedlo, tak to bude vec také. Mám plné ruky, úplne že plné ruky. Idem dole zaniesť veci, ktoré doslova mám nový život v sebe. Neviem, či to môžete vidieť, že mám takto nový život. Idem vyhodiť, čo mám hore odpad a idem to zaniesť dole. Idem konečne krokovať a potom si spravím ňoky. Ňoky, milujem ňoky a ňoky. Moje I don't give a f*** outfit na krokovanie. Idem na to, idem krokovať. A nemá pršať, hádam, nebude pršať, lebo ak bude pršať, ja zmokne. Tuto mikinu nosím tak veľa, že už by som ju ani nemal nosiť. Let's go. Am I walking? Yes, of course I am walking. I'm collecting my stats. Brash. Takže walkingujeme, kráčam, idem uzavrieť. No matter what. Ako to ja hovorím. Spolu si uvaríme ňočky. Som trošku cringe. Chytil som za seba second hand embarrassment. Aj keď neviem, či sa to dá, ale ja som to chytil. Kačka. Teraz to spadnem do tej vody a zmením sa na morskú panu. Hello, my little lovely gorgeous beach. Don't be scared of me, honey. Robíš na mňa úplne srandu, že som prešiel až sem a mám spálený bach 115. OK, idem ďalej. Stretla som spolužiačku, ona mi povedala, no ona bola na bicykli ešte s niekým, ona mi povedala, že ide pršať, ale mňa dáž nezastaví. Dúfam, že to bude iba také jemné, také... Chápeš, padanie, nie, že zase prídem úplne celý mokrý, lebo keď mám tieto nohavice s týmito topánkami, ja mám na to také šťastie, že vždy zmoknem, jak neviem, pes. Chcel som skúsiť môj hrubý hlas, lebo všetci mi hovoria, že mám hrozný hlas. Ďakujem ti, že si mi dala vedieť, ale joj, blato, do ríky. Ale ja to otestujem a skúsim to ísť ďalej, lebo potrebujem uzavrieť. Nechcem ani hovoriť, lebo v minulom vlogu, ktorý nájdete tu alebo tu, neviem, ňom som hovoril o tom, ako niekedy dlho mi to trvá za ten istý čas a ako niekedy mi to rýchlo. Dneska je tá dlhá časť. Tak mi to lezie na nervy, bože. Som prešiel tak veľa, 4 km alebo 5 a mne to spálilo iba 170. Like girl, what the hell is that? Nevadí, vám poviem, že sa tak strašne teším, kým vyjde nová Wednesday, ak vyjde. Lebo to je jediný seriál, ktorý je z tých takých populárnejších, ktorý som kúkal. Ja som nevidel Stranger Things, Squid Game iba trošku, žiadne tieto všetky seriály moderné, ja som nevidel ani jeden. A jeden som videl Wednesday, takže sa na ňu teším, lebo akože to bolo dosť dobré, hej. A inakšie už mám spálených 230, tak už idem naspäť. Som doma a hľadám, prosím pekne, kukuricu a proste je tu hrášok. Pozri, je tu hrášok. Ale ja kukuricu nikde nevidím. A ak nebudem mať kukuricu, tak sa asi zosypem. Ja vôbec nemám rád olivy, ale bude to ako náhrada tej kukurice, aby tam bolo niečo trošku, lebo ja nemám rád olivy, ale akože viem ich prežiť a občas to urobí dobrú chuť, hej. Máme tu teda ingrediencie máme slaninu, syr, smotanu, ňoky a olivy, ale ja neviem, lebo mne tam ešte ostalo pesto trošku, tak ja som rozmýšľal, že ja použijem to pesto, lenže ja som chcel smotanové, vieš, ja som chcel biele, takže neviem. Je zakrájať všetky ingrediencie, takže ja mám na cesnak takýto trik, ruky mám umyté, takže najskôr nakrájam cesnak. Off the other day. I don't know, I'm kind of scared. There you go.
Ja milujem cesnak, takže idú 3 strúčiky na jednu porciu. Čakaj, ešte jeden strúčik. Pozri, al dente, to je domáci cesnak normálne, neveríš, že? Teraz si to dám na panvičku, že toto je malá panvička. Ja potrebujem panvicu, hej. Dám si to na tú panvicu. Ja si nakrájam slaninu. Si nakrájam olivy a dám si ich zvlášť do malej mištičky, ktorú potom sypnem tam. Veď ľahko sa to krája, to sa mi úplne páči, milujem. Ale nemám rád olivy. Ale dávam ich tam. To je moja logika. Ale som náhodou celkom profi. Šéf, hej. Ja som úplne, joj. Ja som úplne profi šéf. Mne teraz vlastne došlo, že najskôr musím tú slaninu orestovať. To sa bude musieť roztopiť, vieš? Takže teraz osmažovávam tú slaninku, hej. Nachystal som si ňoky a všetko. Takže najskôr urobím omáčečku. Môj zlatý, je čas, joj, na cesnak. Nech sa orestuje s tou slaninkou poriadne do čierna. Trunkavé sú najlepšie. Splníme plamienok. Tak, normálne ja som profi šéf. Inakšie tie gnoči dám variť až keď bude tá omáčka asi hotová, lebo ono sa to varí 2 minúty. 2 minúty až 5. Podľa toho, či sú zamrazené. A ja iba, že čo, že to ako sa môže tak rýchlo variť? Pardon. A ono sa to proste musí tak rýchlo variť. Som taký hladný, že extrémne hladný. Extremely hungry. Idem tam naliať smotanu. Nech už sa to robí. A idem si nastrúhať syrik a dám ho do toho. O tento asi nenastrúham, tento tam iba kydnem. Mám ešte taký, čo sa strúha. Takže ešte ten tam dáme a musíme počkať, kým sa to roztopí v tom. Dám asi menší plamienok, dám na peťku. Dobre, mám tu syr a idem ho kydnúť do toho. A ešte trošku múky, aby sa to zahustilo. Takú jednu tablespoon. Pritom nemám tablespoon, you know. Chceme to zahustené. Takže potrebujeme to takto poriadne prevariť. A inakšie, neviem, či ma vidíte cez tú múku. You know. Ešte trošku. A teraz je to moc, takže tam dáme, zdávame tam mlieko. Lebo ja som to neodhadol. A je z toho nejaká riť. Chceme tam dať viac toho mlieka. Ježiš, to sa mi nepáči. Takže to nebude totálny fail. You need just hope. You know, toto je podľa mňa ako sa to povie? Ideálna konzistencia. Ja to idem vypnúť a iba to zakriem, nech sa to robí. Keď budú gnoči hotové, ukážem vám, ako to vyzerá. Tak toto vyzerá. Tunak máme moje gňoky, či ak sa to povie. Ja milujem to. Ešte tu mám tento snack. Preboha, som prežratý, ak neviem čo. Idem asi spať teraz, alebo editovať, lebo ja som plerám. Idem to všetko upratať a potom budem chillovať. Idem sa getnúť ready na tú oslavu. Oslavu, no, na ten bowling. Idem si nájsť oblečenie a asi už viem, čo si oblečiem. Ale ešte predtým, ako sa oblečiem, si idem namočiť vlasy, aby som mal kučerky. Dobre, kučerky som si dal. Idem si obliecť asi toto bielo-modré tričko s týmito čiernymi nohavicami a neviem, že či si mám niečo brať na vrch, lebo neviem, či bude zima alebo čo. Ale asi si zoberiem na vrch rifľovú asi bundu. Jednu vec, čo by som strašne chcel, je šatník. Ja viem, že možno je to vtipné, ale strašne by som chcel šatník mať, akože normálne izbu, ktorej mám oblečenie. To by bolo úplne, že perfektné. Ale well, musíme si počkať. Inakšie nevšimajte si za mnou ten bordel, ale ten strán je spadnutý, lampa pokazená, na stole mám ako keby poriadok a sestra tu má oblečenie, takže ona má z tohto ako keby šatník, hej, ale nevšimajte si to. Idem si dať tieto black nohavice a na tričko. Si dať toto tričko. Autobus mi ide za pol hodinu a that's it, I guess. Guess. Takže vidíme sa v autobuse. No toto je môj fit. Vidíte ho? A nestíham.
Tunak mám taštičku, do ktorej som si dal ten stojan na telefón. Taštičku jasne, že nebudem kupovať, keď mám doma milión a treba recyklovať, vieš ako. Že ak to kúkaš, Nelka, taštičku som ti nekupoval. Idem do Actionu, lebo tam majú najlepšie veci a ešte sú k tomu aj lacné. Ideme na to. Takže mám tu pre ňa najskôr sladkosti. Našiel som tieto zlatúčké krémy. Aký z nich ja si kúpim, lebo sa mi to páči. Zmyšľam, že buď tu Fox Dog, alebo to modré je tu Cat, ale asi zoberiem Fox. Takže som niekde na lavičke, kde vám ukážem, čo som kúpil Nele. Takže kúpil som jej Resist, M&M's. Takýto zlatý lip balm, jablkový. Nejakšie korejské sú najlepšie. Beauty blender, lebo tým sa dievča tam vždy zíde. Toblerone. Takýto zlatúčky krém, tento Fox. Takýto pohárik estetický. Poslednú vec, toto sneaker zbalenie. Kúpil som aj tam moje obľúbené sladkosti, plus nejaké zlaté vecičky, takže... You better be happy. Ale nie. Teraz idem do mesta, kým tam dojdem, lebo ešte idem dokrokovávať, takže kým tam dojdem, takže už bude aj tá oslava, ten bowling, takže idem už tam a potom sa vám ozviem z bowlingu. Takže už sme tu, sú tu všetci, je to aj Ľudka, ešte čakáme na Myšku. Myška, ideš na to. Nela je Barbie. Birthday girl. Birthday girl. Takže máme kofoly, Nelka nám obedala kofoly. Prvé kolo som bol tretí a Kaja vyhrala. Nelka bola prvá, ale nie. No, Nelka bola predposledná oslavenkyňa. Za chvíľu ideme zase hádzať. To je druhé kolo, Ľudka vám chce zakývať. Momentálne ide Kaja hádzať. Kaja hádzať. A moc to nejde. Bum. Kamera. Takže bežali sme na okolo, za nakoniec máme asi tak 7 minút ešte. 7. 8. Tak 8. Ešte lepšie. A hádam to stihneme. Bolo to sranda, ja som myslel, že vonku je už tma, ale stále je svetlo a je fest pekne. Takže toto už je koniec tohto vlogu. Dneska to bola veľmi sranda, bolo mi s vami dobre. Nezabudni mi dať follow na TikToku, na Instagrame a subscribe na YouTube. A chcem ti povedať, že maj sa super, nebuď smutný, užívaj si život. Snaž sa posúvať ďalej a moje videá si môžeš kúknúť tunak alebo tunak, dám vám na ne odkaz. Zatiaľ sú to všetko vlogy, ale plánujem aj iné videá. Dúfam, že ste si ho užili. Bye!